Super pocit, užívame si to. Veľmi dobre. Dávali ste oba góly, víťazné. Ten prvý po nádhernej spolupráci. Aká to bola strela? Spolupráca naozaj krásna, tam sme to posunuli od Martina Chyla, to išlo cez Marcela Holoviča a nakoniec to posunul naľavo a ja som sa snažil nešpekulovať, iba ho tam vyšiť, no, na to výkon. V podstate ste chytili Košice do takej defenzívnej pasce, oni celý zápas sa nedokázali dostať do žiadneho takého súvislého tlaku. Trénovali ste to? A neviem, že trénovali, skôr nám to tréner nejak prizvukoval, aby sme to držali, aby sme ich držali skrátka, to stredné pásmo, aby sme dobre bránili, aby sa nemohli dostávať do nejakých šancí, takže akurát tie nahadzované puky a to už sme všetko chytali. Vlastne nikdy neboli veci v obranom pásme sami dvaja, vždy sa k ním vracal nejaký z tých útočníkov. Takáto hra je nesmierne náročná na fyzickú prípravu. Nechýbajú sily teraz? Ja si myslím, že skôr náročné je to pre tie Košice, lebo oni museli ísť do plných. Samozrejme je to ťažké aj pre nás, ale tak si pomáhame všetci na tom ľade, takže tak, je to super. Dá sa očakávať, že v tom 4. semifinálovom stretnutí budú musieť prísť už na ľad iné Košice? Jo, tak určite. No a tak zase my prídeme iné Piešťany, alebo tie isté ešte lepšie. Vyprotiť tú eufóriu, predsa len séria ešte nekončí? Určite presne tak. Dneska musíme dobre zregenerovať, zahodiť to zase za hlavu, aj keď je to bol výborný výkon. Takže zatiaľ sa opäť pripravíme na nový zápas, nový deň. Výborne ste rozbrali sériu, možno ani sami ste nečakali, že to pôjde takto. Samozrejme, no, tak vychádzame z tej defenzívy, to nám svedčí. Ten gólik tam dáme, ja si myslím, pokaždé. Aj brankár super nás drží, takže hráme kompaktne ako celý tým, takže... Je veľmi ťažké udržať tú košickú ofenzívu, alebo trošku cítite, že možno, že nie sú v nejakej pohode? Je to ťažké, ale ja si myslím, že tiež im dochádzajú trocha sily, takže je to pre nich náročné ísť do plných, takže to bude pre nás troška taká výhoda. Vám tie sily na druhej strane doplňajú fanúšikovia, myslím si, že ľahko sa regeneruje po takejto rozlúčke. Tak, presne tak. Díky. Dá sa povedať, že možno ste ani sami neočakávali, že vlastne po 3 zápasoch to bude 2-1 v prospech Havranov. To je ťažká otázka, no. V každom prípade... No, nemám slov. Nie, sme veľmi radi a dobre sme sa na to pripravili. Vyšlo nám to, nedostali sme ani gól, chalani dali 2. Matematika je jasná, vyhrali sme 2-0 a vedieme 2-1. No sme šťastní, sme spokojní dneska. Dnes to vyzeralo tak, ako by sa tie Košice ani nedokázali dostať do tempa. Samozrejme, chalani pred vami vynikajúco bránili, prehusťovali stredné pásmo, ale predsa len troška tie Košice asi sklamali v tom útoku. Dneska sme Košice prakticky k ničomu nepustili, hrali sme perfektne, kompaktne. Medzi všetkými segmentami od útoku cez obranu, cez brankára bola absolútna súhra. Veril som chalanom, cítil som, že chalani veria mne. Hovorím, dneska sme hrali úžasne a zaslúžili sme si vyhrať. Ten druhý gól padol pri powerplay, vlastne ten ani nerátajme, ale aký je to pocit pre brankára, keď vlastne 59 minút padol jeden jediný gól, dával ho Stúpka a vy viete, že keby tie Košice dali ten jeden gól, tak sa tá hra môže úplne zmeniť. Cíti to brankár? Snažím sa na to nemyslieť, na takéto veci. Skôr pozitívne, alebo vôbec na nič nemyslieť, lebo človek, jak sa hovorí, si dokáže privolávať isté veci, no tak snažili sme sa byť trošku nad vecou a verili sme, keď sme dali ten prvý gól, tak verili sme, že môžeme byť úspešní dneska. Vy ste Košičanom zobrali u nich jeden zápas, doma ste ten svoj prvý semifinálový vyhrali, teraz sú jednoznačne na ťahu Košice, očakávate, že ten druhý domáci zápas už bude z ich strany troška iný? Každý zápas je jedinečný. My sa s týmto nemôžeme uspokojiť. Musíme sa dneska veľmi dobre zregenerovať, oddychnúť si, úplne zabudnúť na všetky veci, ktoré sa dneska diali. Možno do polnoci si ešte prebrať nejaké veci, ktoré sa dneska odohrali, ale zajtra už je nový deň, nový zápas. Zajtra to bude úplne o niečom inom. Dnes prišla do hľadiska, hádam počas tohto extraligového ročníka, najvyššia návšteva. Bolo to cítiť? Áno, veľmi nám pomohlo publikum. Je úžasné hrať pre takou atmosférou a to je energia jednoducho. To je 6. hráč, 7. Dnes sme boli svedkami excelentného výkonu z vašej strany. Určite to rezultovalo aj z toho dôvodu, že ste boli minimálne vylučovaní. Je to zásluha vášho trénera, že vám dohovára v podstate, aby ste hrali korektnejšie, alebo čím to je? Tak
Môže to byť aj to, že vlastne tréner nám tiež hovorí, že aby sme neboli vylučovaní, ale vlastne konečne sme si to uvedomili, lebo vlastne celú sezónu sme bývali dosť vylučovaní a vlastne teraz v play-off sme prestali byť vylučovaní a myslím, že to je aj dobre, lebo nestojí nás to toľko síl a potom máme viac síl dopredu. Aký je stav, keď prehrávajúce mužstvo prehrá o 1 gól? Vy ste to určite zažili niekoľkokrát v rámci týchto dôležitých zápasov. Zlomí to nejakým spôsobom vôľu tých hráčov alebo toho mužstva? Tak je to dosť ťažké pre to mužstvo, lebo vlastne to druhé mužstvo nechce vlastne dostať gól, tak iba bráni, vyhadzuje puky, oni sa musia tlačiť vlastne do 5 hráčov stále a je to ťažké, no niekedy sa to podarí dať ten gól, ale väčšinou nie, no záleží na tom, jak vlastne oni bránia a jak sa ho dokážu ubrániť. Ako prebiehať bude teraz v najbližších pár hodín do ďalšieho stretnutia? Čo znamená regenerácia vo vašom slovníku? Tak máme tam vlastne maserov, ktorí sa o nás starajú a máme tam bicykle, môžeme ísť na výbeh a máme takú tú hodinku po zápase väčšie pre seba, aby sme zregenerovali. Ideme domov a vyspať sa ráno zase na rozkorčulovanie a pripraviť sa na druhý zápas. Nejaké zmeny v rámci zajtrajšieho stretnutia, nejaký zranený hráč, nevšimol som si, že by boli nejaké zranenia? Myslím si, že žiadne zranenia sú není a pôjdeme v tej istej zostave, ako sme boli teraz.